Ešte si môžeme povedať, prečo sa vlastne včely musia krmiť. Prečo im nestačí ich vlastný med. Odpoveď je jednoduchá. My včelári chceme získať zo včiel čo najviac medu. Často tie znáškové pomery nie sú ideálne a často z jedného včelstva dokážeme vytočiť tak maximálne 10-15 kg, čo je v podstate presné množstvo, ktoré tie včely potrebujú na zimu. A tým pádom by sme z tých včielok nič nevytočili a boli by sme stratoví. Takže je to hlavne z dôvodu včelára, ktorý potrebuje predať určité množstvo medu. Samozrejme sú včelári, ktorí im nechajú všetok med, ktorý si nanosia, alebo proste aspoň tých 10-15 kg. Lenže majú z toho veľmi máličko. Ono niekto by možno povedal, že je to taká chamtivosť možno ľudská, že im berieme ten med. Ale ja sa takto na to nepozerám. Ja si myslím, že my včelári sa tak vzorne staráme o tie včely. V podstate väčšina včelárov na Slovensku včelári preto, lebo ich to baví, že sú hobby včelári a naozaj sa o tie včelky staráme. A bez nás by tých včiel naozaj nebolo toľko, koľko je. Tak ja si myslím, že si aj zaslúžime nejakú tú odmenu. A keď si to v podstate človek celé preráta, tak naozaj ja včelárim 6. rok a ešte stále som v mínuse. Pretože to včelárske náradie, včelárske vybavenie je naozaj drahé. A väčšinou to takto býva, hej, že tie zárobky takmer nie sú. Je to naozaj také hobby, povolanie. Takže, ako som už spomenul, včely potrebujú minimálne tých 10 kg na zimu, aby dokázali prečkať celú zimu v kľude. Často sa stáva, že tie zásoby sa aj veľa zvýšia, keď je naozaj včelstvo v úplnej pohode, v dostatočnom počte, tak tých zásob prekvapivo neubúda veľa. Ale vždy aspoň tých 10 kg treba mať v tom včelstve pre každý prípad. A potom samozrejme na jar sa to aj kontroluje, či náhodou sa niečo nestalo neobvykle a či nespotrebovali všetky tie zásoby, potom sa musí na jar znova prikrmovať. Berie sa to tak, že neberieme že 10 litrov cukrového roztoku, lebo to často akože sa začínajúci včelári zvyknú myliť, že si myslia, že 10 litrov toho roztoku, ale berie sa to 10 kg čistého cukru kryštálového. To znamená, keď viedíme 3:2, tak aspoň nejakých 15, 16, 17 litrov toho cukrového roztoku. Takže stále treba brať 10 kg čistého cukru. Na čo si dávať pozor pri krmení je, že netreba rozlievať, ten cukor treba liať pekne presne do krmitka, pretože ak niekde rozlejete, tak veľmi častá je zlodejina alebo takzvaná rabovka, kedy včely, aj cudzie včely veľmi cítia to krmivo a začnú vlastne vykrádať to krmivo, začne tu lietať strašne veľa včiel a tým pádom sa zvyšuje sliedivosť tých včiel a to potom môže robiť všelijaké problémy. Takže treba si dávať pozor, aby to človek nerozlial po uli alebo na zemi. To všetko vytvára potom tú sliedivosť. Taktiež je dobrou radou krmiť včely až večer, kedy už všetky včely sú vnútri v úli, už nelietajú a
Tým pádom sa výrazne aj potlačuje tá sliedivosť a naozaj mám to odskúšané, že potom už na druhý deň cez deň už ten cukor až tak necítia.